čauky, vítam vás u tohto videa a dneska tu som s mojím malým bratom. Hej, vidíš sa tam? Marek, pozri. A dneska si dáme challenge rozprávať. A keď ho tam poriadne nevidno toho krpca, ale už ho vidno a vidno aj mňa. Takže sadni si tu pekne. A teba nevidno. Tak, pekne. No, Marek, dám ti otázku. Si zaujatý? Nenatáčame? Hej? Kto tam je? Kto tam je? Uííí. Marek! Marek! Počkajte. Napojíme si mikrofón. To je taká malá šmedina. To nám bude zlepšovať zvuk a proste z videa. Ale ja mám trošku rozmontovaný. Ale to je jedno, dámy a páni. Lebo aspoň, že sa budeme počuť. Práve nepočujete? Skúška. No, ma zaujíma. Čo je to také zvláštne? Papieriky na... Je tam papier, tak ma zaujíma. Marek, pozri. Čo to? Jej, kukuť. Takže... Čo mňa je počuť? Keď som tu tak ma nepočuť. A keď som tu tak ma počuť. Tak budete sa iba pozerať na mňa. No, čau tohto videa. Prčík, zvalil som mikrofón. Čau tohto videa. Ja budem dneska natáčať toto videjko, že... No, nechcem sa vstať. Tento mikrofón tu predo mňou mi zavádza. Ešte? Počkajte. Musí skočiť 3. minúta. Môžete sa zatiaľ na nás pozerať. Nehyb sa. Nehyb sa. Dobre, no dáme si takéto malé.